Ova Isusu Hristom, sláva i vovíky, pochválený buď Pán Ježiš Kristus, na veky amen. Milí bratia a sestry, dneska máme svätého Andreja Jeruzalemčana, gréckeho arcibiskupa, a taktiež prepodobnej Marty, matky svätého Simeona z obdivuhodného vrchu. Svätci, ktorí nás tiež môžu obdivovať, inšpirovať tomu, aby sme my sa stávali prepodobným, pretože byť prepodobný znamená pripodobniť sa Ježišovi. Svojim životom, svojimi postojmi, svojimi myšlienkami. Prakticky môžeme na to veľmi krásne použiť aj modlitbu svätej Teresky z Lisie, kde prosí o lásku, a táto jej modlitba je zároveň aj túžbou podobať sa. Nekonečný Bože, nauč ma povolaniu lásky. Preto si želám a prosím, moje myšlienky nech sú láskou. Moje mlčanie nech je láskou. Moje modlitby nech sú láskou. Moje práce nech sú láskou. Moje obety nech sú láskou. Moja pokora nech je láskou. Moje seba zapieranie nech je láskou. Môj odpočinok nech je láskou. Moja ľútosť nech je láskou. Moje umieranie nech je láskou. O môj Bože, daj mi ústa lásky. O môj Bože, daj mi oči lásky. O môj Bože, daj mi ruky i nohy lásky. Premeň ma celého v lásku. Amen. Ja verím, že keď sa budeme častejšie modliť práve túto modlitbu svätej Teresky z Lisie, aj my začneme milovať tak, ako nás miluje Pán Ježiš Kristus. Keď budeme prosiť Pána Ježiša, urob moje srdce podľa srdca svojho, on to istotne urobí. Treba len vytrvať a byť trpezlivý, pretože Pán zaiste chce aj vyskúšať našu trpezlivosť, či tú vrelú túžbu, či naozaj chceme byť takými, akými deklarujeme v tejto modlitbe. Najviac nám však môže pomôcť práve každodenná vytrvalá modlitba práve posvätného ruženca, pretože ňou meditujeme nad tajomstvami nášho Pána Ježiša Krista a nad tajomstvami života Nebeskej Matky Panny Márie. Práve toto rozmýšľanie nám pomáha uvedomiť si, akými by sme vlastne mali byť. Podľa Kataríny Emerichovej, veľkej nemeckej mističky, Panna Mária stále potom, ako bol Kristus ukrižovaný, si pripomínala do najmenších podrobností, čo Ježiš urobil, kadiaľ chodil, kde sa zastavil, čo sa stalo na tej križovej ceste. A aj keď bola už ďaleko od Jeruzalema, predsa si na tom mieste každý deň pripomínala, čo všetko sa stalo pre našu spásu. A akýkoľvek nepatrný znak stromu, vetvičky, kameňa alebo akékoľvek iné zastavenie, ktoré navonok by nevypovedalo o ničom, ale pre ňu malo zvláštny znak, znamenie toho, že Ježiš za nás trpel. To bola ako keby taká prvá krížová cesta, ktorou si Panna Mária pripomínala. Veď dôležité sú práve tie myšlienky, nie sväté nábožné obrázky. Sám Pán Ježiš hovorí, ak jedna hodina uvažovania o mojom umúčení je viac, ako by si sa bičovala celý rok, pohovorí sa tej Faustine. Práve preto je vždy dôležité, pokiaľ máme čas, pokiaľ máme možnosti, aby sme vhodne milosrdenstva, to znamená od 15. hodine, pokiaľ sa dá, aby sme uvažovali práve nad tajomstvami krížovej cesty. Aby sme sa nielen korunku modlili, ale aj práve tú krížovú cestu. Ak nám to čas dovolí, ak nie, tak aspoň korunku Božieho milosrdenstva. Ak nie korunku, tak aspoň vojsť do kaplnky a pripomenúť si takto Božie milosrdenstvo. Alebo tam, kde sme sa zastaviť na krátku chvíľu a prosiť Pána o veľké a nesmierne milosrdenstvo do nášho každodenného života. Aj my teda chceme teda prosiť aj prostredníctvom tohto ruženca o toto Božie milosrdenstvo. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Kráľu nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobra a darca života, príď a prebývaj v nás, očisť nás od každej poškvrny a spas dobrotivý naše duše. Všemovci Bože, oče nášho Pána Ježiša Krista, Tvoja cirkev žije vo svetom duchu, ktorého si jej Ty poslal. K
Keď pán Ježiš vystúpil do neba, apoštoli sa vrátili do večeradla a tam jednomyselne zotrovali v modlitbách spolu so ženami, Ježišovou matkou Máriou a jeho bratmi a očakávali prisľúbeného Svätého Ducha. Oče, aj my očakávame silu zhora, preto ťa vrúcne prosíme, naplň nás duchom múdrosti a rozumu, duchom rady a sily, duchom poznávania nábožnosti a duchom bázne voči Bohu v mene Pána Ježiša Krista a na príhovor Presvätej Bohorodičky Panny Márie. Amen. Pri Duchu Svätý príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Pri Duchu Svätý príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, Tvojej milovanej nevesty. Tento posvätný rúženec, tak ako vždy, obetujeme spoločne za víťazstvo nepoškvrneného srdca Panny Márie, za nové zoslanie Svätého Ducha i za všetky dobré úmysle, ktoré sa zhodujú s Božou vôľou. Chceme týmto rúžencom zadozučiniť, odčiniť všetky urážky spôsobené nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Chceme taktiež odčiniť urážky spôsobené Božskému srdcu Ježišovmu. No a samozrejme, chceme prosiť za rôzne dobré úmysly, ktoré každý z nás má. Svätý Ľudovít Grignion nás učí, že ak sme úplne a celkom zasvetení Pane Mári, tu je vlastne tá zázračná medaila Pane Mári, je to znak teda úplného zasvetenia, tak vlastne my už nemusíme prosiť nejaké zvláštne úmysly, pretože Pana Mária sa stará o tvojich blízkych, o tvoju rodinu, o všetko to, čo vlastne potrebuješ, aby si mohol napredovať na ceste spasy do Božieho kráľovstva. No a samozrejme, Pana Mária sa stará o tvoje zdravie, o tvoje financie, o tvoju rodinu, tvoje deti, o život tvojej viery. Ak ty sa staráš práve o Panu Máriu, je to niečo podobné ako keď v našom byzantskom obrade, keď je sviatosť manželstva, tak je tam napísané teda, že v tej prísahe ženy sľubujú poslušnosť mužovi. Iba muži teda nesľubujú, ale žena sľubuje poslušnosť mužovi. A mnohí sa tak pousmievajú, že no počula si, hej, musíš byť teraz poslušná. Hej. A my kňazi vždy tak v kázni zdôrazníme slova apoštola Pavla, ktoré sa v ten deň čítajú. Muži, milujte svoje manželky, ako Kristus miluje svoju cirkev. A ako Kristus miluje svoju cirkev? Už tak, že dal za ňu svoj život. Obetoval sa za ňu. Takže pokiaľ muži budú milovať svoje manželky tak, že budú dávať svoj život za ne, tak potom ani manželky nebudú mať problém byť poslušné. Tak aj my vlastne, keď sa vlastne modlíme k Pane Márii na jej čest, na víťazstvo nepoškvrneného srdca, keď to robíme pravidelne, tak Panna Mária, vidiac naše dobré úmysly, vidiac našu lásku, našu ochotu, tak samozrejme, že sa stará aj o všetkých tých blízkych, o všetkých tých, za ktorých my nosíme v svojom srdci, ktorí sú našimi priateľmi a tak ďalej. Tak aj my teraz v tejto chvíľočke ticha môžeme si vzbudiť úmysly, ktoré teda chceme obetovať v tomto rúženci, či už také svoje vlastné, osobné. V každej rodine sú nejaké určité problémy, duchovné, duševné, telesné, psychické. Stále sú nejaké problémy, pretože človek ako taký je zranený hriechom. Na to vždy pamätajme, že jednakže máme v sebe ten dedičný hriech, ktorý spôsobuje náklonnosť k zlému a tým pádom podliehame rôznym pokušeniam, hriechom, závislostiam. Diabol má ako keby tak umožnený vstup do nášho života. My mu v tom môžeme zabrániť práve tým, že sa zasvetíme Pane Márii, to zasvetenie často opakujeme, môžeme sa zasvetovať aj každý deň, že sa pravidelne modlíme rúženec, čítame Sväté písmo, čas od času sa aspoň tie piatky postíme, prichádzame často ku Svätej spovedi a ešte častejšie ku Svätému prijímaniu. A takto zachovali ste to také základy duchovného života, môžeme duchovne napredovať, môžeme postaviť takú duchovnú hrádzu, taký múr, cez ktorý ten zlý neprejde. Takže dajme si minútku, kto ešte nenapísal, nech si možno, že napíše či už do četu, alebo nech si zbudí v srdci úmysel za svojich blízkych, rodných, tých, ktorých má rád, ktorí možno, že majú problémy, ťažkosti a môžeme sa pokračovať v modlitbe. Poprípadne, keď ste už napísali, tak aj môžete prezdieľať, aby sa toto slovo modlitby šírilo ešte ďalej.
môžeme prosiť za otca Patrika z východného Slovenska, ktorý má ťažké onkologické ochorenie a znova sa teda objavili tumory a znova prepukli metastázy, musí podstúpiť biologickú liečbu a chemoterapiu. Prosme, aby Panna Mária sa nad ním zmilovala, aby mu preukázala svoje nesmierne milosrdenstvo, aby Pán Ježiš vydal na ňo balzam svojho nekonečného nesmierneho milosrdenstva. A na príhovor ctihodného otca Ivana Mastiliaka bol úplne celkom uzdravený, aby mohol Bohu vzdávať vďaky. Prosme aj za bohuznámú služobničku, ktorá leží v Michalovskej nemocnici v bielej kome, aj keď už dosiahla tiež, chvála Bohu, rôzne pokroky, ale predsa do celkového úplného uzdravenia je to ešte ďaleko. Je to naozaj taká svätá žienka, pokorná, veda sa modlila, mala veľmi rada Pannu Máriu a svätých, vychovala dve krásne dcery. Modlíme sa aj za ňu, aby postala z tohto lôžka bolesti, aby opäť ešte mohla prinášať radosť svojej rodine, deťom, vnukom. Prosme za všetkých tých, ktorí nás prosili, ktorí majú rôzne ťažkosti, problémy, za našich putníkov, aj tých, ktorí z domu Uľavy cestovali do Medžugorje, aby sa šťastlivo vrátili naspäť, za požehnanie pre pani Ivetku, riaditeľku nadácie domu Uľavy Sv. Šarbela, ktorá včera oslavila aj svoje narodeniny, aby ju Pán sprevádzal svojou milosťou a nebeským požehnaním, aby toto dielo, ktoré s Božou pomocou sa započalo, aby úspešne bolo aj dokončené, aby vlastne Duch Svätý viedol vo svojom živote, aby chránil jej rodinu, blízkych, tých, ktorí mal na rada, aby vždy žila pre Pána Boha a s Pánom Bohom v svojom srdci. Modlíme sa za všetkých tých, ktorých nosíme vo svojom srdci, ktorí sú našimi priateľmi, ktorých máme radi, aby toto naše bratské spoločenstvo, aby vzrastalo, aby sme jedni druhých povzbudzovali a aj v týchto ťažkých časoch vytvárali takéto krásne spoločenstvo viery, nádeje a lásky. Aby aj všetky tieto naše úmysly Boh vypočul, podľa odporúčaní Kataríny Emerichovej, môžeme sa modliť takýmto spôsobom. Milovaný nebeský Oče, do tvojho božského srdca teraz skladáme všetky tieto naše úmysly, problémy, radosti, starosti, s ktorými si my ako tvoje deti nevieme dať rady a vrúcne ťa prosíme, vypočuj všetky tieto naše prosby, daruj nám svoju spasu, pomôž nám napredovať na ceste spasy s tvojou pomocou a pre zásluhy umúčenia tvojho syna Ježiša Krista vylej svoju presvetu, prečistú krv na miesto a pôvod našej choroby, utrpenia, bolesti a zármutku. Pomôž nám, milovaný Ježišu, aby pre zásluhy bolestný slz našej nebeskej matky, Panny Márie, a pre zásluhy umúčenia tvojich svätých mučeníkov, prepodobných, ktorí ti boli verní až po svoju vlastnú smrť, pre zásluhy všetkých svätých omši, svätých liturgií, ktoré sa dneska slávia na celom svete, ťa, Pane, vrúcne prosíme, zmiluj sa nad nami, vypočuj všetky tieto naše úmysly, daruj nám svoju spásu, svoje požehnanie, svoje uzdravenie, svoje oslobodenie, daruj nám prítomnosť tvojho svätého, všetko oživujúceho presvätého ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Spoločne vyznajme našu vieru. Verím v jedného Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, právého Boha z Boha právého, splodeného, nie stvoreného, jedné podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudia, pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svetého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Piláta, bol umúčený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa svätého písma. A vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov. V jednu svetú všeobecnú apoštolskú cirkev vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Sláva, Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny,
ako im my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Sláva Otcovi, ktorý nás stvoril, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Synovi, ktorý nás vykúpil, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Svätému Duchu, ktorý nás posvecuje, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pomodlíme sa, bolestný rúženec, rozjímať budeme podľa svätého denníčka svätej sestry Faustiny, kde veľmi takéto krásne rozjímania dali do tejto jednej knižočky, ktorú teda už poznáme, ale je dobre si to pripomenúť. Prvé tajemstvo bolestného rúženca je Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. Svätá Faustina v denníčku píše, nech duša vie, že na to, aby sa modlila a vytrvala v modlitbe, musí sa vyzbrojiť trpezlivosťou a statočne prekonávať vonkajšie i vnútorné ťažkosti. Vnútorné ťažkosti to je znechutenie, suchopárnosť, ťažkopádnosť, pokušenie. Vonkajšie, ľudská mienka, cenici chvíle, ktoré sú určené na modlitbu. Tak vidíte, ani svätí to nemali také jednoduché a tiež museli zápasiť a museli sa do istej miery prinútiť seba disciplínou a museli prekonávať i vonkajšie, i vnútorné ťažkosti. Ale je to tak stále v živote, že ak človek prekoná tieto ťažkosti, tak potom môže ľahšie napredovať na ceste viery za svojim Pánom Ježišom Kristom. A tak aj my rozmýšľajme, čo všetko nás môže alebo chce odradiť od modlitby a od nášho osobného vzťahu k Pánovi. Čo všetko nám zlý kladí ako prekážku k tomu, aby sme sa nepomodlili, aby sme nešli na svätú omšu, aby sme nebrali do ruky rúženec. A snažme sa na všetky tieto pokušenia pozerať iba ako na pokušenia. Že sú to síce prekážky, ale nie také, ktoré by sme nemohli prekonať. A práve ich prekonávaním sa vlastne cibri naša viera, sa posilne naša viera a my sami sa zdokonalíme v našom duchovnom živote. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší.
Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy. Zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Druhé tajemstvo bolestného ruženca Ježiš, ktorý bol pre nás bičovaný. Sveta Faustína v denníčku píše: Koľko úsilie treba vynaložiť, aby sme dokázali byť úprimní a jednoduchí k tým, pred ktorými naša prirodzenosť uteká, alebo k tým, ktorí nás vedome alebo aj nevedomky spôsobili bolesť. Ľudsky je to nemožné. V takýchto chvíľach sa snažím viac ako inokedy vidieť v danej osobe Pána Ježiša a kvôli Ježišovi robím pre tieto osoby všetko. Láska je pri týchto skutkoch čistá. Takéto cvičenie sa v láske rodí v duši statočnosť a silu. Takže, milovaní bratia a sestry, tu nám máte návod, konkrétny návod, čo robiť, ak sa pohádaš so svojim bratom, sestrou, príbuzným, s tými, s ktorými máte nejaký osobný problém, ťažkosť, možno ste pohádaní, alebo vás oklamali, alebo vás ponížili, alebo potupili, alebo ja neviem, čo všetko sa mohlo stať, vám nejakým spôsobom ublížili a cítiš ťažkosť, osteň a možno, že nemáš chuť sa s ním rozprávať. Spomeň si na Ježiša, ktorý bol pre nás bičovaný, aby zadozučinil za všetky naše hriechy, pýchy a nečistoty a všetky tých urážok, ktorým ho dennodenne bičujeme. A predsa, aj Faustína hovorí, koľko úsilia treba vynaložiť, aby sme dokázali byť úprimní a jednoduchí k tým, pred ktorými naša prirodzenosť uteká, alebo k tým, ktorí nám vedome alebo aj nevedomky spôsobili bolesť. Ľudský je to nemožné. V takýchto chvíľach sa snažím viac ako inokedy vidieť v danej osobe Pána Ježiša a kvôli Ježišovi robím pre tieto osoby všetko. Skúsme teda aj my s láskou takto postupovať voči týmto ľuďom. Jak píše Faustina, láska je pri týchto skutkoch čistá. Takéto cvičenie v láske rodí v duši statočnosť a silu. Aj my sa teda cvičme v láske, tak ako sme sa na začiatku pomodlili tú modlitbu svätej Terezie z Lisie o dar lásky, aj my teda pozerajme na tieto osoby s láskou Ježišovými očami a uvidíte, že čoskoro budete aj cítiť Ježišovým srdcom. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší.
Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tretie tajomstvo, Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaný. Vo chvíľach, keď veľmi trpím, hovorí svätá Faustina, veľmi sa snažím mlčať. Nedôverujem jazyku. V takých chvíľach je náchylný hovoriť o sebe a má mi predsa slúžiť na oslavenie Boha za toľké dobrodenia a dary, ktoré som dostala. Poznáte to. Keď sa stretnú starší ľudia, alebo teda keď máme choroby, tak o ničom inom nehovoríme, ale doslova sa predbiehame a vychváľujeme o tom, kto má koľko tabletiek a priam sa snažíme šokovať tých druhých, kto má väčšiu diagnózu, alebo koľko trpí a čo všetko musel tej nemocnici vystať, infúzie a lekári a proste prebdené noci a bolesti. Pozrite sa, ako to prežívajú svätí. Svätá Faustína hovorí, keď vo chvíľach, keď veľmi trpím, snažím sa mlčať. Nedôverujem jazyku, v takých chvíľach je náchylný hovoriť o sebe a má mi predsa slúžiť na oslavenie Boha za toľké dobrodenia a dary, ktoré som dostala. Tak aj vy. Skúste v týchto situáciách urobiť možno, že presný opak, než to, čo od vás očakáva okolie. Keď sa ťa budú pýtať, ako sa máš, ako ide tvoja choroba a ako si vlastne prežil tú vlastne možno, že operáciu alebo nejakú liečbu, tak nesnaž sa hovoriť o tých negatívach, alebo o sebe, koľko trpíš, nerob zo sebe ubožiatku a múčeníka, ktorý teda musí teda trpieť za hriechy celého sveta. Radšej o tom všetkom pomoč. Ďakuj Bohu za dobrodenia, za život, ktorý ti dal, ďakuj Bohu za lekárov, ktorí ťa operovali, ďakuj Bohu za všetky tých dobrých ľudí, ktorí ti poslal, aby si bol na tomto svete. Na inom mieste, Pane Žovrie Faustne, budeš ďakovať a budeš ďačná za každý jeden deň, ktorý si prežila tu na tejto zemi. Faustina chcela už veľmi ísť do neba a doslova, že vyčítala Ježišovi, že si mi to sľúbil, že ma už veľmi skoro zoberieš. On hovorí, ešte vydrž, zoberiem ťa, príde ten čas, už ešte, ale ešte nie. A potom, keď budeš v nebi, budeš veľmi vďačná za každý deň, ktorý si tu na tejto zemi prežila. Každý deň, kedy vlastne príjmaš sväté príjmanie, chodíš na svätú omšu, ťa robí svätejším, dokonalejším, získavaš väčší stupeň v nebeskom kráľovstve, skracuješ dobu očistca, keď ideš na sväté príjmanie. Takže
sústreďme sa na tie dobré, pozitívne veci, snažme sa prekonať našu lenivosť častokrát a prichádzajme na dennodenné sväté príjmanie, aby sme sa s Ježišom stretávali v najsvätejšej Eucharistii, aby on prebýval v našom srdci, v našej rodine, aby svojou láskou očistil naše srdce od všetkých našich hriechov, nedostatkov, a my sme mohli ísť rovno do neba aj bez toho očista. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Štvrté tajemstvo bolestného ruženca, Ježiš, ktorý pre nás niesol ťažký kríž. Sveta Faustina píše v denníčku, láska musí byť obojstranná. Ak pán Ježiš za mňa okúsil celú horkosť, tak aj ja ako jeho nevesta na dôkaz svojej lásky k nemu príjmem všetku horkosť. Láska musí byť obojstranná. Ak pán Ježiš za mňa okúsil horkosť, tak aj ja ako jeho nevesta na dôkaz svojej lásky k nemu príjmem všetku horkosť, ktorú mi on ponúkne. Láska to je obeta. Láska nikdy nepozerá na seba, ale na toho druhého, obetuje sa za toho druhého. Tak skúsme my byť v tejto láske obetaví. Skúsme byť nielen emočný, citový, príjmať nielen dobré veci, krásne veci, príjemné veci, ale príde ten kríž, aj bolesť, aj utrpenie, ktorý ti pán ponúka. Obetuj ho pánovi za obrátenie hriešnikov vo vlastnej rodine, za uzdravenie chorých, za duše v očisti, za tých, ktorí to najviac potrebujú. Ježiš, ktorý nás nesol ťažký kríž, Pane, pomôž nám niesť aj naše každodenné kríže.
Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Piate tajomstvo bolestného ruženca. Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Kto dokáže odpúšťať, ten si pripravuje veľa Božích milostí. Vždy, keď sa pozriem na kríž, úprimne odpustím. Drahí bratia a sestry, my sa častejšie pozrieme na kríž. Nielen na ten, na ktorom zomrel Kristus. Možno, že tým krížom tvoj manžel, tvoja sestra, tvoj brat, tvoj otec, tvoja matka, šéf tvojej práci, tvoj sused, tvoj kňaz. Vždy, keď sa pozriem na kríž, úprimne odpustím. Kto dokáže odpúšťať, ten si pripravuje veľa Božích milostí. Odpúšťaj a žehnaj. Odpúšťaj a žehnaj. Pozri sa na toho človeka, ktorý ti ubližuje, alebo na ktorého cítiš zlosť, alebo neprijatie, a pozri sa na neho skrze kríž, skrze obetu kríža, skrze Ježišovu lásku. Pozri sa na neho Ježišovými očami. Pozri sa skrze obetu, ktorú priniesol Kristus za neho, za teba, aby ťa spasil a zachránil, a odpusť mu. Koľkokrát mám odpustiť svojom bratovi? Či až 7 krát? Nie 7, ale 77 krát. Stále, nekonečne veľa. Dookola mu odpúšťaj. Odpúšťaj, dokedy sám nepocíti v svojom srdci pokoj a prijatie toho človeka. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen.
Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy. Zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Raduj, raduj, raduj sa, Mária, raduj, raduj, raduj sa, Mária. Ave, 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 Mária, ave, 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 Mária. Modlíme sa modlitbu, ktorú nás teda naučil Pán Ježiš skrze sýrskú mističku pani Mirnu Názor a žiadal, aby sme sa modlili vždy na konci po Svetom ruženci. Milovaný Ježišu, daj mi v Tebe spočinúť nad všetky veci, nad všetky stvorenia, nad všetkých Tvojich anielov, nad všetku chválu, nad všetku radosť a jasot, nad všetku slávu a česť, nad všetky nebeské zástupy, lebo Ty jediný si najvyšší, Ty jediný si všemocný a nadovšetko dobrý, príď a utíš ma. Osloboď ma od mojich pút a daruj mi slobodu, lebo bez Teba moja radosť nie je úplná, bez Teba je môj stôl prázdny. Boh ma ochraňuje, Ježiš ma osvecuje, Duch Svätý ma oživuje, nemám sa čoho bať. Otče, pre zásluhy rán Tvojho milaného Syna spás nás. Otče, pre zásluhy rán Tvojho milaného Syna spás nás. Otče, pre zásluhy rán Tvojho milaného Syna spás nás. Modlíme sa k Matke všetkých národov. Pane Ježišu Kriste, Syn Otca, zošli teraz na zem svojho ducha, daj nech Duch Svätý prebýva v srdciach všetkých národov, aby boli uchránené od skazy, nešťastia a vojny. Kiež by Matka všetkých národov, preblahoslavená Panna Mária, bola našou orodovnicou. Amen. Modlíme sa ku Kristovi Kráľovi, aby sme aj v tento dnešný deň mohli získať plnomocné odpustky. Tie sa dajú získať vždy za obvyklých podmienok. To znamená, treba byť milosti posvedzujúcej, byť vyspovedaný, prijať najsvätejšiu sviatosť, vylúčiť v svojom srdci aj tú najmenšiu náklonnosť ku hriechu,
pomodliť sa za svätého otca Františka na úmysly, Oče náš, raduj sa, sláva Otcu. No a samozrejme splniť podmienku, napríklad v danom prípade je to modlitba ku Kristovi kráľovi. Modlíme sa. Pani Ježišu Kriste, teba za kráľa uznávam. Všetko, čo bolo stvorené, pre teba je určené. Uplatňuj nado mnou práva svoje. Obnovujem si svoje krstné sľuby, zriekam sa zlého ducha i všetkej jeho pýchy, i všetkého skutkova sľubujem, že budem žiť ako príkladný kresťan katolík. Obzvlá sa zavezujem, že vynaložím všetko úsilie, aby som právam Svätej Cirkvi Tvojej k víťazstvu dopomohol. Boské srdce Ježišovo, obetujem Ti skromné skutky svoje s tým úmyslom, aby všetky srdcia uznali Tvoje sväté kráľovstvo a tak sa kráľovstvo Tvojho pokoja upevnilo na celom svete. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista, Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pania Spasiteľu náš, vo svojej dobrote a starostlivosti o Svetú Cirkev ustanovil si rímskeho pápeža Františka, Petrovho nástupcu, aby ho v Tvojom mene spravoval a viedol. Chráň a posilni ho v jeho zodpovednej práci. Osvecuj ho svojim Svetým Duchom, aby si vždy viedol múdro a statočne na Tvoju česť a užitok Svetej Cirkvi. Odmeň ho viditeľnými úspechmi i vnútornou radosťou a vo svojom kráľovstve priprav mu korunu večnej slávy. Amen. Pane Ježišu Kriste, pastier a hlava svojej cirkvi, stoj pri našom arcibiskupovi, vladykovi Cyrilovi i všetkých našich slovenských biskupov, metropolitov, kňazov. Nech nám ich horlivosť dodáva nadšenie, nech nás povzbudzuje ich práca, povznáša ich láska, posilňuje ich trpezlivosť. Nech nás vedú Tvojim učením a posvedzujú Tvojimi sviatosťami, aby sme boli svätým ľudom a slúžili Bohu bez úhony v duchu a pravde. Posielaj im svedomitých pomocníkov a radcov, aby sme sa všetci, zhromaždení okolo našich pastierov, mohli raz spolu radovať s Tebou v nebi. Amen. Prosíme ťa, Všemohúci Bože, na príhovor 7 bolestnej Panny Márie, patronky Slovenska, Matky Božej Klokočovskej, patronky Zemplína i všetkých svätých, svätých Cyrila a Metoda apoštolov Slovanov, ktorých sviatok zajtra oslavíme, na príhovor svätého Gorazda, Klimenta, Naoma, Angelára, Sávu, Vavrinca, našich svätých sedmopočetníkov, svätého Mojžiša Uhrina, svätej Alžbety Uhorskej, svätého Andreja Svorada, Beňadika, na príhovor svätých troch košických mučeníkov, našich blahoslavných Petra Pavla Godiča, Vasilia Hopku, Metoda Dominika Trčku, na príhovor blahoslavenej Sary Šalkoziovej, Miriam Demirovičovej, brata Lojza Chmeľa, Zdenky Šelingovej, Titusa Zemana, Anky Kolesárovej, našich ctihodných otcov, ctihodného otca Ivana Masteliaka, grécko-katolického redemptoristu, ktorého proces blahorečenia sa teda započal na príhovor ctihodného otca Jana Keltnera, mučenika, ktorý zomrel v kievskom väzení, na príhovor ctihodného otca Jura Vrtika, ktorého telo sa nerozkladá, i všetkých svätých prepodobných, Pane, Ty sám zachráň našu vlast od každého nešťastia, vojny, ohňa, meča, vpádu nepriateľa, od straty viery. Ochraňuj, Pane, svojou milosťou, aby sa tešila Tvojmu pokoju v mene nášho Pána Ježiša Krista. Budeme pokračovať krátkym úryvkom z Modrej knihy a budeme sa zamýšľať no, máme takú apokalyptickú tému. 17. jún 1989 v Miláno Panna Mária vysvetľuje, čo znamená číslo šelmy 666. Najmilší synovia, teraz chápete plán vašej nebeskej matky, ženy odetej slnkom, ktorá bojuje so svojím šíkom veľký boj
proti všetkým silám zla, aby dosiahla víťazstvo v dokonalej oslave Najsvätejšej Trojice. So mnou, moji malí, bojujete proti drakovi, ktorý sa snaží postaviť celé ľudstvo proti Bohu. So mnou, moji synovia, bojujete proti čiernej šelme, slobodu murárstvu, ktoré chce priviesť duše k zatrateniu. So mnou, moji synovia, bojujete proti šelme podobnej barankovi, slobodu murárstvu, ktoré preniklo do vnútra cirkevného života, aby zničilo Krista a jeho cirkev. Aby dosiahol tento cieľ, chce vytvoriť nový idol, to jest falošného Krista a falošnú cirkev. Cirkevné slobodomurárstvo dostáva príkazy a moc od rôznych slobodomurárskych lóží a pracuje, aby tajne priviedlo všetkých k tomu, aby sa stali členmi týchto tajných siekt. Tak podpichuje ctižiadostivých vyhliadkov na ľahkú kariéru. Baživých po peniazoch zahrňa majetkom. Svojim členom pomáha, aby boli prví a zaujímali najdôležitejšie miesta. Zároveň vytláča na okraj podlo, ale tvrdo všetkých tých, ktorí sa odmietajú podieľať na jeho pláne. V skutku šelma, podobná barankovi, vykonáva všetku moc prvej šelmy v jej prítomnosti a zem i jej obyvateľov nutí kláňať sa prvej šelme. Ba cirkevné slobodomurárstvo dochádza až k tomu, že stavia sochu na počesť šelmy a nutí všetkých tejto soche sa kláňať. Ale podľa prvého prikázania Svätého zákona Pánovho sa máme kláňať jedine Bohu. A jemu jedinému zdávať všetku úctu. Tak sa Boh nahrádza mocným, silným, panovačným idolom, idolom tak mocným, že je schopný poslať na smrť všetkých tých, čo sa nekláňajú soche šelmy. Idolom takým mocným a panovačným, že zariadi, aby všetci, mali i veľkí, bohatí, chudobní, slobodní otroci, dostali na pravú ruku alebo na čelo znak, aby nikto nemohol kúpovať alebo predávať, ak nemá taký znak, to jest meno šelmy alebo číslo jej mena. Táto veľká modla postavená preto, aby sa ju všetci kláňali a jej slúžili, ako som vám už zjavila v predošlom posolstve, je falošný Kristus a falošná cirkev. Aké však má meno? V 13. kapitole Apokalypsie je napísané, v tomto je múdrosť, kto má rozum, nech spočíta číslo šelmy, je to číslo človeka a jeho číslo je 666. Rozumom osvieteným svetlom Božej múdrosti sa podarí rozlúštiť čísla 666 meno človeka a toto meno ukázané tým číslom je meno Antikrista. Lucifer, starý had, diabol alebo Satan, červený drak, sa stáva v týchto posledných časoch Antikristom. Už apoštol Ján tvrdil, že každý, kto popiera, že Ježiš Kristus je Boh, je Antikrist. Socha alebo modla postavená ku cti šelmy, aby sa jej kláňali všetci ľudia, je Antikrist. Počítajte teraz jeho číslo, 666, aby ste pochopili, ako označuje meno jediného človeka. Číslo 333 označuje božstvo. Lucifer sa stavia do vzbúry proti Bohu spýchy, pretože chce stať vyšší ako Boh. 333 je číslo, ktoré označuje tajomstvo Boha. Ten, kto sa chce postaviť vyšší ako Boh, nesie znamenie 666. Toto číslo ukazuje teda meno Lucifera, Satana, to je z toho, kto sa stavia proti Kristovi Antikrista. Číslo 333 uvedené jedenkrát, to je poprvé vyjadruje tajomstvo jednoty Božej. Číslo 333 uvedené dvakrát, to je podruhé, ukazuje dve prirodzenosti, božskú a ľudskú, spojenú v božskej osobe Ježiša Krista. A číslo 333 uvedené trikrát, to je po tretie, označuje tajomstvo troch božských osôb, teda vyjadruje tajomstvo Najsvätejšej Trojice. Tak číslo 333 vyjadrené jedenkrát, dvakrát a trikrát vyjadruje hlavné tajomstva katolíckej viery, ktoré sú jedinosť a trojedinosť Boha, vtelenie, utrpenie a smrť a vzkriesenie nášho Pána Ježiša Krista. Ak je 333 číslom ukazujúcim božstvo, potom ten, kto sa chce postaviť nad samotného Boha, je označený číslom 666. Číslo 666 ukázané jedenkrát, to je poprvé, udáva rok 666. V tomto historickom období sa Antikrist zjavuje skrze islám, popierajúci priamo tajomstvo Božskej Trojice a božstvo nášho Pána Ježiša Krista. Islamizmus svojou vojenskou silou vyčíňa všade
a ničí všetky staré kresťanské komunity, vpadá do Európy a len môj materský mimoriadnym zásahom mocne vyprosovaným Svätým Otcom sa mu nepodarí zničiť úplne kresťanstvo. Číslo 666, ukázané dvakrát, to je spod druhé, udáva rok 1332. V tomto historickom období sa Antikrist prejavuje radikálnym útokom na vieru v slovo Božie. Prostredníctvom filozofov, začínajúcich prikladať výnimočnú cenu vede a potom rozumu, sa postupne smeruje k stanoveniu jediného kritéria pravdy, a tým je ľudský rozum. Rodia sa veľké filozofické blúdy, pokračujúce cez storočia až do vašich dní. Prehnaná dôležitosť, prisudzovaná rozumu ako jedinému výlučnému kritériu pravdy, nutne vedie k zničeniu viery v Božie slovo. V skutku protestantskou reformou sa zavrhuje tradícia, ústne podanie ako prameň Božieho zjavenia a uznáva sa jedine Sväté písmo. Avšak i to musí byť vysvetľované len rozumom a tvrdošine sa odmieta autentické magisterium hierarchickej cirkvi, ktorú Kristus poveril chrániť poklad viery. Každý má voľnosť čítať a chápať Sväté písmo podľa svojho osobného výkladu. Týmto spôsobom sa ničí viera v slovo Božie. Dielom Antikrista je v tomto historickom období rozdelenie cirkvi a následné vytváranie nových a mnohých kresťanských vyznaní, ktoré pozvolna privádzajú ku stále rozsiahlejšej strate viery v slovo Božie. Číslo 666, ukázané trikrát, to je po tretie, udáva rok 1998. V tomto historickom období sa podarí slobodomorárstvu za pomoci slobodomorárstva cirkevného uskutočniť svoj veľký zámer. Vytvoriť modlu a postaviť ju na miesto Krista a jeho cirkvi. Falošného Krista a falošnú cirkev. Socha postavená na počesť prvej šelmy, aby sa jej kláňali všetci obyvatelia zeme, a ktorá poznačí svojim znakom všetkých, ktorí budú chcieť kupovať alebo predávať, je socha Antikrista. Tak ste sa dostali na vrchol očisty, veľkého súženia a apostázy odpadu. Odpad bude všeobecný, lebo takmer všetci pôjdu za falošným Kristom a falošnou cirkvou. Vtedy sa otvorí brána a objaví sa človek alebo sama osoba Antikrista. Hľa, milovaní synovia, prečo som vás chcela poučiť o stránkach apokalipsy, vzťahujúci sa na dobu, v ktorej žijete, aby ste boli so mnou pripravení na najbolestnejší, rozhodný úsek veľkého zápasu, prebiehajúceho medzi vašou nebeskou matkou a všetkými silami zla, pustenými z reťaze. Odvahu. Buďte silní, moje malé deti. Vám v týchto ťažkých rokoch patrí úloha zostať vernými Kristovi a jeho cirkvi a znášať nepriateľstvá, zápasy a prenasledovanie. Ste drahocenou časťou malého stáda, ktoré má za úlohu bojovať a nakoniec premôcť mocnou silou Antikrista. Všetky si vás pripravujem, ochraňujem a žehnám. Takže určite sa oplatí toto posolstvo, také trošku dlhšie, prečítať si možno ešte raz doma v kľude. Je to zo 17. júna 1989. Pána Maria bola vtedy s Don Gobim v Milane v Taliansku a práve tam mu vysvetlila, že čo to vlastne je ten Antikrist, to číslo 666. Takže vy si to takto ešte možno, že doma dôkladne prečítajte, rozmýšľajte, dajte do kontextu tejto doby, v ktorej žijeme, tých situácií, udalostí, ktoré prežívame a možno, že my takto lepšie pochopíme. V prvom rade však treba byť verný Kristovi, aby nás tieto veci nezlomili. A preto volajme, príď Duchu Svätý, príď skoro, príď v týchto posledných časoch, príď teraz, keď nastala veľká skúška, príď a priprav nám druhé Turice, aby naše oči mohli obdivovať tvoj veľký div nových nebies a novej zeme. Modlitba zasvetenia sa. Mária, Matka naša, zasvecujeme seba a všetkých členov našich rodín tvojmu nepoškvrnenému srdcu v živote i smrti, aby nás chránilo od každej zahuby duše i tela. Vieme, Matka, že tí, ktorých ochraňuje, sú v bezpečí a preto sa odovzdávame tvojmu srdcu pre čas i pre večnosť s úplnou dôverou odteraz až na veky vekov. Amen. Modlitba, ktorú naučil anjel sväté deti vo Fatime. O môj Bože, verím v teba, kláňam sa ti, dúfam v teba a milujem ťa.
Prosím o odpustenie pre tých, ktorí neveria v Teba, nekláňajú sa Ti, nedúfajú v Teba, nemilujú Ťa. Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, s hlbokou úctou sa Ti kláňam. A obetujem Ti najsvätejšie telo, krv, dušu a božstvo nášho Pána Ježiša Krista, prítomného vo všetkých svetostánkoch sveta, na odprosenie všetkých urážok, ktoré sa Ti dostávajú. Prosím ťa obrať úbohých hriešnikov pre nekonečné zásluhy jeho najsvätejšieho srdca a na orodovanie nepoškvrneného srdca Panny Márie. Amen. Svätý Archaniel Michal, brána nás bojí, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla, pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc. A ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou zažen do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duší potulujú po svete. Amen. Svätí archanieli, anieli a všetci svätí, ochraňujte nás a prihovárajte sa za nás. Premudrosť. Čestnejšia si ako cherubíňa, neporovnateľne slávnejšia ako serafini, bez porušenia si porodila Boha slovo, opravdivá Bohorodička, velebíme ťa. Sláva Tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pane, požehnaj Kristus, náš pravý Boh, na príhovor pre Svätej Bohorodičky, Panny Márie, Svätého Jozefa i ženicha, i všetky svety našich priateľov, ktorí máme u Pána, nech vás, vaše rodiny, deti, vnúkov, tých, za ktorých ste prosili, za ktorých ste sa modlili, nech všetky nás Pán požehná svojou božskou pravicou, nech sám Pán vystrie svoju ruku nad všetky tieto Božie deti, ktoré sa s nami modlia, ešte sa budú modliť. A ty sám, Pán, nech požehnaj svojim milosrdenstvom a láskou, zahrň ich svojimi milosťami a darmi Svätého Ducha, zmiluj sa nad nimi, odpusť im všetky hriechy, prikryj svojou presvetou prečistou krvou, chráň ich mysel, srdce i vzťahy, uzdrav ich, Pane, svojou láskou, všetky citové zranenia ich srdc. Osloboď od všetkých prívozlých duchov, ochraňuj na ich životných cestách. Pane Ježišu, v tvojom mene im žehnám pokoj duše, čistotu srdca a oslobodenie od zlých myšlienok, slov i skutkov. Žehnám im lásku, radosť, pokoj, životnú múdrosť, chuť do modlitby a k plneniu si svojich stavovských povinností. Srdce plné lásky k tebe a k ľuďom. Chráni ich v živote pred úkladmi zlých duchov, pred závislostiami rôzneho druhu, pred nemravnosťou alebo nečistotou. Poženaj, Pane, ich šťastím duše i všetkým potrebným pre život. Žehnám im, Pane, tvoje mene, aby boli zdravé duchovne, duševne, telesne, aby prišli do neba celou svojou rodinou mene Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pán Boh zaplať všetkým vám, ktorí ste sa aj v toto dnešné ráno modlili a spolu sme vyprosovali tieto potrebné milosti pre nás, pre naše rodiny, pre tých, ktorí nosíme v svojom srdci, za ktorých sme vyprosovali, za ktorých ste sa modlili v tomto rúženci, písali úmysly do četu. Nech Pán Boh vypočuje každú jednu vašu modlitbu, každý nábožný povzdych, každý ten dobrý úmysel, ktorý máme, aby sme ako jedna veľká duchovná rodina mohli Boha chváliť, zvelebovať nielen tu na tejto zemi, ale raz aj v nebeskom kráľovstve. Pán Boh zaplať všetkým vám za modlitbu. Prajem ešte krásny, požehnaný a slnečný deň s našim Pánom Ježišom Kristom. Kristus medzi nami je a bude.